Dobre, takže čaute, v 3. dieli. Čaute, tu som aj ja, Martin. Čiže ideme dostávať veže. Áno, nepřipodaná Marťanka má. To som si ho premenoval, aj túto som poradil jej. Maniačka, ako Minecraftová maniačka, to zase vravím. No. Varovali sme vás aj v prvom dieli, že... Nám to vypne sa Áno. od seba, lebo nevieme, kedy sa nám to vypne. Hej. Prepačte za toto. Vieš čo, tam tú strechu, vieš, kde je to okno. Tak tam toto, počkajte. Nie, dozadu poď, dozadu. A toto, vidíš, hento, tam. No, a tam daj ten blok. Nie toto. No hej, a tak ako strechu urob. Nie? Dokola to daj. No, tak. A zapchaj to. Trošku nám to sekalo v prvom dieli na konci, takže aj za to sa počujeme, lebo stále sa. Viete, je to mobil, tak ono to má zlé nahrávanie. No, není to také ako cez počítač. Hej, na počítači nám to fičí, je to píp. Je to z videa, keď Gogo hral Damned, zase asi, animovácia. Tie že sú zle. Prečo? Tu je 4 a tu sú 2. Tak to je jedno. Ja som to robil podľa toho, ako mi to ide. Koľko si dával? To je toto. No to je jedno zase. Srd. Pustili sme si aj hudbu na Minecrafte, čiže moc si nečudili. Že až moc. Myslíme, že vám to nebude moc vadiť. A trošku sa dám bližšie ku nej, aby aj ju bolo čuť. Čiže 6. Čiže máme iba 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Mám si kokso takú vlajku robiť. Ešte. Čiže 2 také, 2 dozadu a 2 jedno vpredu. Čiže, že... 2 ku tebe daj. Zase jedno alebo dve takto a jednu tam. Viete, že to vie tá stava. Tá vlajka, že tak vie, ako vlnky robiť. No. Menšie jaskine. No. Čiže jedna takto. Jeden, 2, 3, 4, 5. A toto je tiež 5. 4, 5. Áno, aj to je 5. 5 x 5, bylo to 5. No, 100 krát 100. 1, 10 2, 000. 3, 4, My sme mali 100 krát 100, 200, máš na 1100. Aj mi to v škole tak. Ale škoda, že 100 krát 100 je 10 000. Alebo 1000? 1000. Lebo 1000 krát 1000 je 10. Nie som najlepší matematikár, vám sa priznám. Kde utekáš tým priekam? Kde utekáš tým bokom? Ešte si vynechala. Dobre, teraz... To podľa toho si radšej nie pozerať, lebo to je zle postavená tá väža. Na 2 kratej. 2 a... Jedno ti ostane. Dobre, ale tu mi má 3 výjsť. A tam 2 a 1 by ti malo stačiť, tak? A 3. Čiže 3 mi malo byť takto zostať. Máš tu nejaké... Nie, ono to máš ešte vonku, tá hradba. Ona má aj zvonku, vidíš? Trčať. A 2 kocky má trčať, čiže takto. No nie, či to je tak má trčať.
Aha. Tak by mali trčať. Dwa. A čo sme tu Ježiš, čo natáčam, bože, síce mi bolo to dobre vidno, ale mi spadla ruka, ja som natáčal čosi čierne a nebolo vidno, ako si to tam rozbúchala do toho. Buch, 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 buch. Tu má do čo trčať. Malo by to trčať. Aj toto. Teď sa pozri na tú prvú, čo som stavila. Čiže aj z tej strany. Čiže jedno a jedno strčí. Jedno z tejto. A jedno z tej. Pána, tak niečo som tam robila dve. Jedno. Čiže iba jedno by Na malo. tej strane sú dve. Vieme, to tam už je. Dostával za. Tak ja som sa mýlil, bože, zase natáčam, čo si inšie. Zatáčame 6 minút. Varujem vás, jak budeme natáčať, neviem, či vyššie než 8 minút, tak nám sa to vypne. Čiže do 9 minút a 25 sekúnd to už skončíme, čiže 9 minút a 25 sekúnd, pamätaj. Isto? Isto. No, to nezmýlila. No tak, presne tak. To by si mohla zbúrať, no. Dobre, ale teraz to ako mám spojiť? Spoj. Až mi tu jedna kočka zostane voľná. Hľadám nám tu pesničky. Trošku to stíš. No ešte trošku. Pánečka, to sa to nebude vôbec počuť. Tak ešte trošku pridaj. Tak, môžem byť. Čiže, čo mi to je, ale bude to asi takto 3. Čo už... Skúšam, ako to bude lepšie, ale asi takto. Veža bude taká iná ako ostatné. No to nemusí byť také isté. Čo už ja nie som taká dobrá. Ani ja? Ako hen to som postavil a už potom mi to nešlo. Hej, teda to je najľahšie, ale tie ostatné sú také. Myslím, ten mechanizmus, ale aj to tak sa dá. Teda pohroma s tým. Čiže sa mi zdá, že 4 kocky takto. No. 2, 3, 4, na 4 už tak točí. No, hej, tak. Aj. To tu nepočí. Hej, aj tu môžeš, ale... 1, 2, 3, 4. Čiže nad štvrtú. A tam je rebrík, čiže 4. Nad štvrtú. Na 5 dáme toto. 1, 2, 3, 4, 5. To je taký schodík. Presne, ako robíš. To je to schovaný? Schodík. Dobre, ti to trčí? Zhora, rovno poď. Hej, dobre ti to trčí, hej, dobre. No veď, to. Áno, nesmiete sa, lebo vás zbijem, nájdete si vás, ale nesmiete za to, že má starý Windows, ale celkom funkčný, celkom výkonný, instaluje tam všetko. Funguje bez sekania.